Permanentky sú v dvoch cenových reláciách. Prvá je tá VIP, ktorá v sebe zahrňuje skybox, občerstvenia plus nejaké klubové reklamné predmety, ktorá stojí 100 €. Potom je permanentka, ktorá v sebe obsahuje vstup na všetky zápasy euroligové plus extraligové so svojím miestom v jednej aj v druhej hale plus nejaké reklamné predmety, ktorá stojí 45 €. Jednotlivé lístky stoja v rozmedzi od 7,50 po 3 € s tým, že my budeme robiť špeciálne balíčky pre deti, pre hráčky, ktoré sú niekde registrované v kluboch, plus ich rodičov, takže plus išlo oslovenie väčšiny našich partnerov a firiem, kde v prípade kúpy väčšieho počtu lístkov tie ceny budú veľmi výrazne klesať. Predávať sa vlastne zajtra začnú o 17:00 v tejto hale. Všetko vlastne pôjde na tie elektronické karty, ktorými sa dá dostať do Steel Areny, takže všetko už vlastne pôjde tým elektronickým spôsobom. Vyhli sme sa tomu, aby pred každým zápasom sme museli našim VIP-károm a permanentkárom doručovať nejaké lístky na miesta, takže každý už bude mať od začiatku jednu kartičku, s ktorou sa dostane či už tu alebo do Steel Areny a veľmi to zjednoduší záležitosti.